Takže Fabia 2 pred facelift EPROM 903086. Skúšal som to teda, že som aj zapol na chvíľu, odpojil, rýchlo prečítal, alebo prečítal bez napájania a hodí mi to blbosť. Takže tiež bude potrebné odpajkovať EPROMku. Ale čo potom s ňou, lebo tu ju mám už vyčítanú. To som vyčítal Abritesom, ktorý by mi kód povie, ale ak není Abrites k dispozícii, tak som si to otvoril v EPROM programéri a ten mi tiež nepovie PIN, aký tam je. Čiže ja teraz nájdem v Abritesi, aký je tam PIN a skúsim ho nájsť, kde je. Momento. Takže kód z dumpu. Problém je v tom, že aby ty Abrites išiel, musíš mať pripojený ony. A keď ho nemáš tak kúpený, tak ti nepomôže, že máš software. Hovoríme robot. Speciálne funkcie, dump tool. Tu je Crypto 93C. Kde to je? Tu. Na to môže byť krypto aj na jednotku. Uvidíme. Nahrám dump. Fabia 2 cluster. Čo mi vypráva? Blbosti. No tak to není ono. Tak to je na jednotku. Ale však Roomster jednotka. Čudné. Ty vole. No nič, tak si nájdem niekde, kde som ho už mal prečítaný. Takže za chvíľu. Takže PIN je tam 7936. Ale teraz ho nájsť, kde sa nachádza. Takže kde sa nachádza v tejto EPROMke. Vo vyčítanej odpajkovanej potenciálne. 7936, tak otvorím si kalkulačku, že či to je tam v bíne. No, asi ťažko. Kalkulátor decimálne. By bolo hexadecimálne. Jedna je v 0,0. No môže to byť úplne ináč, ale... Tak počkaj. Ideme na začiatok. Buffer. A hľadať. 1F. Tak tu je, vidíš to? 1 je v 0,0, 1 je v 0,0, 1 je v 0,0, trikrát po sebe na adrese 100. Dobro. Tak čus.